Pekné ráno všetkým. Vítajte pri ďalšej rannej rozcvičke z Rajo Breaky. Dnes to nebude také jednoduché. Nebudeme sa len rozcvičovať, ale budeme spolu aj posilovať. Prvé cvičenie sme si nazvali húsenica. Je to trošku taký smiešný názov, ale je to výborné cvičenie na precvičenie celého tela a takisto komplexné posilnenie či už horných končatín, brušného svalstva, ale aj dolných končatín. Poďte dolu a posúvame sa, ručkujeme rukami, ideme úplne dole a teraz prisúvame nohy k sebe. Ešte nohy k rukám a zase idú ruky. Tak a zase nohy. Poďte. A teraz to isté, ešte a skúsime cúvať. Húsenica skúsi cúvať a ideme rukami k nohám, výborne a teraz výborne, ešte nižšie. Tak, super, perfektne, stačí. Húsenicu sme si vyskúšali, vždy si toto cvičenie zopakujte 3 až 4 krát. Druhé dnešné cvičenie nebude už také detské, bude tak trochu dospelácké, preto zavolajte maminu ocna, nech si zacvičia spolu s vami. Najskôr dáme ruky v bok a začíname cvičiť. Prvé pôjdeme do drepu, potom do výponu na špičky, do výpadu jednou nohou, vrátime, do výpadu druhou nohou a pokračujeme opäť. Drep, výpon, výpad a druhý výpad. Tak, chlapci, vy ste to trošku skúšali? Pôjdeme to teraz všetci spolu. Poďte s nami. Ideme. Drep, výpon, výpad, vrátime, druhý výpad a pokračujeme. Drep, výpon, výpad, vrátime, druhý výpad a posledný krát. Drep, krásne spolu, poďte s nami. Výpon, výpad a posledný. Super, paráda. Perfektne. Oddychneme si, my sme sa tak trošku aj zadýchali, že? Oddychneme si a toto cvičenie si zopakujeme ešte 2-krát. Tak čo vravíte? Dalo nám to zabrať, ale ten pocit po dnešnom cvičení stojí za to.